Sakra, som si zasekol pazúr. Ako si ho vytiahnem? Ešte že Radko Kreš ma nenatáča, lebo som v zlej situácii a bolo by to trapné. Ako si ho vytiahnem? Ako si ho vytiahnem? Ako si ho vytiahnem? Už natáčame. Vitajte u ďalšieho videa. Hneď sa ospravedlňujem za ten začiatok. Potreboval som si odseknúť pazúr a nedarilo sa mi to. Ani doteraz som si ten pazúr neodsekol, lebo si ich často brúsim a potom si ich zaseknem všade. Už ma tie pazúre niekedy až Prepáčte mi za ten slovník, ale som nahnevaný za tie pazúre a aj za to, že kocúr Félix mi na začiatku nespomenul, aby ste mi dali odber. Kvôli pár odberom sa už pokadí, to nemyslíš vážne. Ale tak to potom doplnil tak ticho. Akože Radko Kreš, ja som si to myslel, že to tam doplníš, tak som ti schoval ovládač od PlayStation 4, aby si mi neničil videa. Ďakujem za pochopenie. Ty si mi schoval ovládač od PlayStation 4. Jeden. Ty si myslíš, že ta nevidím? Mám všade kamery. Ok, už som ticho, papa. To, čo spravil kocúr Félix, je nič, čo sa stalo teraz. Ten ovládač Radkovi Krešovi nevrátim. Ha. OK, už stačilo. Pome od blbostí preč. Mne sa tento stan nepáči, idem radšej preč. Koniec videa. A za to, čo mi spravil Radko Kreš, dajte mu veľký hate. A mne aj kocúrovi Félixovi odber. Ja sa dívam, vidím vás, tak ho tam daj, aby si mal pokoj od môjho sledovania na teba. Lebo inak.